Miestny spolok Slovenského Červeného kríža v spolupráci s Národnou transfúznou službou v Nitre zorganizoval 16. marca 2015 prvý tohtoročný hromadný odber krvi v priestoroch Múzea a Galérie svätého Gorazda v Močenku. Tradícia hromadných odberov v našej obci trvá už veľa rokov a darcovská základňa sa neustále rozširuje. V našej obci evidujeme okolo 180 darcov. Každoročne sa ten počet mení, lebo starší odchádzajú z dôvodu veku, z dôvodu zdravotných problémov, ale stále nám prichádzajú noví a sme radi, že máme veľa aj prvodarcov. Počas každého hromadného odberu krvi prichádzajú najmä dlhoroční darcovia i darkyne s cieľom pomôcť niekomu, kto to potrebuje. Prichádzajú niekoľkokrát ročne a odmenou im je dobrý pocit. Pracovné mi to moc nevyhovujú, ale keď sa dá, tak snažím sa za každým, čiže 3 alebo 4 krát, ako mi to vyjde časovo za rok. Tá krv je potrebná jednoducho. Nechodíme zo zvyku, aspoň ja teda, ale cítim tú potrebu, že áno, že niekto potrebuje tú krv, tak kvôli tomu. Každý, ja myslím, že snaží sa pomáhať, že čím môže. Keď možno z iným tak neviem, tak snažím sa aspoň s touto krvou, aby som čo najviac dal. A budem dávať vždy, dokáľ mám táto, jak sa hovorí, nevyženú. Je síce faktom, že muži bývajú častejšie držiteľmi jánskeho plakiet za darcovstvo ako ženy, ale dôvodom je vyšší počet povolených odberov krvi pre mužov a nižší počet povolených odberov krvi za rok pre ženy. Kvôli menštruácii, tak viete, aby ten krvný obraz bol v norme. Norma u žien je 125 a viac hemoglobínu, u mužov je 135 a viacej, takže aj kvôli tomu teda je to tak zariadenie, že chlapi môžu dávať 4-krát, ženy 3-krát. Rovnaké množstvo krvi, 450 ml, sa odoberá počas jedného odberu mužom i ženám, preto obnova hemoglobínu v tele žien trvá dlhšie ako u mužov. Pekné číslo 180 darcov z našej obce znamená, že ľudia chcú pomôcť tým, ktorí majú zdravotné problémy a v Nitre a okolí je táto tradícia veľmi silne zakorenená. Chcú pomáhať ľudia, áno. Boli by ste prekvapení, že Bratislava je akože prvá, čo do množstva darcov alebo do počtu darcov. Nitra je druhá, Košice sú až tretie a Žilina, teda tie veľké mesta, tie sú až ďaleko za nami. Marcového odberu sa v Močenku zúčastnilo 36 darcov z obce aj okolia a do databázy dobrovoľníkov ochotných darovať najvzácnejšiu tekutinu pribudli aj dvaja prvodarcovia. Nasledujúci odber krvi sa uskutoční v priestoroch Múzea a Galérie svätého Gorazda 15. júna.